Jo, jo, jo. Vítame vás akože ďalšieho videa, lebo... No, proste lebo sa nudíme. Čiže ideme točiť. Takže ideme točiť, no. Teraz, neviem, jak sa volá to tá hra. Lying challenge. Môj challenge. Ideme teraz, dáme nejaký predmet, čo nám tam určí a dáme, že či proste... Že proste, čo to je? Písať, Napríklad, predstavte si, že tam ten má umývačku, ale nemá umývačku. No toto neuhadne, že nie... Mám. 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 Dobre. A teraz musíme si vybrať, akože čo mu budeme hovoriť. Že čo to je. A my podľa zvukov teraz... Ty to vidíš na čierno? Hej. Aha. Dobre, chápem. Ale ja už viem, čo to je. Tak ti poviem. Jak nie? Tak? OK, chápem. Teraz idem ja a dáme hit. OK. Chápem. A kedy už... nemôžem už hovoriť. Ja už viem, čo máš. A ja viem, čo máš. Kde máš to? No! Ja som to vedel. Bože. Dobre, čiže je remíza. Takže remíza a ideme do 5 hrať, lebo sa vidíme. Ja do 5? Do 5, no. Prečo to vyzerá, keby že mám stromček na hlave? No hej. No takže teraz ideme ďalšiu hru. Kamo, to som zvedavý, či uhádne. Ale to neuhádneš podľa tých zvukov, to uhádneš iba Podľa čoho ako? podľa, jak to vyzerá podľa mňa. Bo to tie buchanie a toto veľmi nepoznáva. Čo to je? Ja mám... Tabletky? Čakaj. To som brí. Koky, no táto je doláka. Ty koky. Bolo z Minecraftu, ne? Nemôžeš, chápem. Nemôžeš to otvoriť. Chápem, nemôžeš to otvoriť. Skús zaštikovať, to som zvedavý. Toto, taký zvuk z tému. Ty si mal určite... Ty koky. Podľa mňa... Ty koky, ale to je... Otvoriť by si to nemohol, čiže toto. Dobre. Ja skúsim toto. Áno, nie. Ale ja som to dobrá, pozle. Hej, dobre. Nie. Dobre, koľko je? 2-1? 1-1, stále. Ale vtedy sme dali toto, nie? Remízu. Takže je 2-1. Jak 2-1, ja som to neuhadol. Dobre, čakaj. Toto. Buchni. Tato, ja viem, čo je tvoje. A ty musíš vedieť, čo je moje. Tak medvedík. Medvedík? Tak milujem ten zvuk. Bude to určite. Čo? Tá kačička Kitty. Podľa mňa to je toto. To je... A čo si dal? Ja som dal, neviem.
Ja som dal to ten... Nič. Takže už je 2-1, dobre. Hej, už je 2-1. A hráme do 5, takže to bude dlhšie video. Možno aj cez 10 minút. Tá, ako asi hej, keď už to natáčame 5 minút. Takže uvidíme. Itemy budú do big do. Tam to bude docela, že... Kámo, ja už možno aj to viem. Taký poviem. Čakaj, teraz? Keď dáš drop, som v riti. Ty dáš drop? Tiaj. Dobre, ďakujem za pomoc. Nemá za čo. Ale ty máš ja vidím. Kde je drop? Tá neviem, akože bal to určite není, ale niečo to je. Baže. Ty si mal, čakaj, keď to bolo také? No také, takže Bola- ja dávam toto. Obidvaja sme mali to isté. Ja... Ale ja... Čiže je 3-2. Každý dostane bod. Tá 3-2, no. Ne, toto.